Dámy a páni, zdravím a vítam vás u 9. časti našej série GTA 5. Minulú epizódu sme začínali tým, že sme sa v tomto bare stretli s našim novým čínskym kontaktom. A dnešnú epizódu začíname tým, že sa stretneme v tomto bare opäť s našim čínskym kontaktom, pretože minulá stretávka nedopadla úplne najlepšie, pretože nás tak trošku prepadol konkurenčný gang. No ale to je jedno. Myslím si, že tá situácia sa ešte dá vyžehliť a nakoniec ten veľký job dostaneme, že? No a pozrite sa, čo za auto som našiel uprostred tejto zasranej púšte. Naprosto v nádhernom stave, proste síce tak nevyzerá, ale verte mi, toto je kara s veľkým K. No, outfit sa od minulé epizódy nezmenil, pretože toto je najlepší outfit a najvyšší level dripu. A ja hovorím, že je čas si pokecať s našimi šínskymi pánmi. Tak, kde ich máme? You sure as shit are one dumb, ignorant, white trash, hillbilly, Wallace. You're damn right! Chang, spreadsheet. Let's head outside and talk terms. La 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 la. Quite in. Gentlemen, I think I have proved that my organization can handle weight. And I think I've proved that my organization is a reliable supplier. In short, it's you and me. Now give me some of that goddamn axe. I'm afraid we want to go down a different path. What? We want to explore other opportunities. 壞家伙,壞死了,要不要我幫你放鬆一下? Shut the fuck up! Our boss, Mr. Cheng's father, wants something a little larger. We want to move drugs, perhaps guns. This is my life's work. I mean, since I was a little kid, I dreamt big. You know, I've always wanted to be an international drug dealer and a weapons trader. All right, so I'm begging you. Let's make this happen. I'm very sorry. You're sorry? You're fucking sorry? I just spilled my fucking guts out to you, and you say to me you're sorry. Who are you working with? I'm not at liberty to say. Oh, no, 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 you're at fucking liberty. In fact, I'd say you are obliged. Who? Fucking who? Who? The O'Neill brothers. The O'Neill brothers, huh? Yeah. You shitting me? No. Because those fucking O'Neill brothers, I hear a little birdie telling me that they have a bit of a problem, since one of them's gonna have to be surgically removed from the skull of the other. Fuck you guys and fuck them! OK, takže tu na naši páni sa rozhodli vysrať na Trevora. Čože to Trevor? Hudba stojí za vylič prdel. Sorry Trevor, ak vypnem aj toto rádio, pretože potrebujem rozprávať, OK? Takže tu na naši čínsky páni na povel ich šéfika sa rozhodli, že ten biznis nedajú Trevorovi, ale dajú ich bratom O'Neillovcom, ktorí majú taký malý problém, že jeden z nich bude musieť byť chirurgicky odstránený odlepky, alebo chirurgicky odlepený odlepky toho druhého. Jop, pretože O'Neill Brothers, tu na bratia O'Neillovci, sú tak trošku fanúšici incestu proste. Už mi volá. Fuck you! Okay, O'Neill na srdce. That wide-eyed idiot was mine. It's business. Čože Trevor, ty vole, okay, tak toto bolo trošku rasistické, Trevor. Ernie, Earl, Walton, Wynn, Dale, Doyle, Daryl, Dan, all of us. No, len si menú svojich bratov, pretože každý jeden z nich pôjde dole. I'm on the way to your lab and we're gonna see how much of a family meth business you got. Okay, vy. When I'm done. Sestry a sesternice, mrdajúci čuráci. Zasraný inbredi. OK, tak ideme si po nich rovno na ich farmu, pretože tam sú všetci. Vidíte, aké je toto auto super? Ja som vám to hovoril. Tak. OK, OK. Vidíme na nejaké výšené miestečko. To prdele. No tak, kláda. OK, to predle to musím odparkovať presne tu. Tak dobré, no.
Tak, vantage point na kopčeku a je čas si trošku obzrieť. Toto nádherné hniezdečko lásky. Nádherným myslím odporné. No, okay, tak, dole máme nejakých zmrdov. OK, zmrd na balkóne, chlapci váľajú sudy. I just spoke to that maniac Trevor. He's coming. Get down to the meth lab to protect it. I hope he don't get through these idiots, but we know they're idiots. Come on, let's go see them Chinese fellas. Oh, how many brothers you got, you inbred freaks? I don't know how I'm gonna do it, but I'll kill the lot of you, and I'll torch your cookhouse. OK, chlapci, je mi jedno. Koľko vás tu kurva je, ja vás zabijem a potom vám spálim vašu varňu. Tak, Parchan s ďalekohľadom vidí, ale nevidí to, čo by mal vidieť. Takže tento, OK, týchto dvoch by som mohol zabiť takto dvoch naraz do prdele. OK, tak počkám, kým odíde niekto do prdele. Tak tohto. Týchto, čo sú vonku, môžete zabiť všetkých bez toho, aby si vás ostatní všimli, takže ja sa o to momentálne pokúšam. OK, aha, pozrite sa na nich. Chlapci, OK. OK, nevedia, čo sa deje. Sú úplne zmetení. OK, ešte títo dvaja. Fajnoví gentlemani, tak. OK, to by mali byť všetci. Do prdele, ja som hotový americký sniper. OK, tak, môžeme sa priblížiť k baráku. A trošku vytroliť tých, čo sú vo vnútri. Tak, ja si na to vezmem moju ultimátnu zbraň, rúžové AK-čko. A ideme na to. Toto je jedna z mojich obľúbených misií v GTAčku, teda jedna z mojich najobľúbenejších. Všetci umriete, čuráci. Tak, tento. No tak, len si poďte, ty vole, takáto vyvražďovačka baráku. Johoho. OK, kde sú ďalší? No tak, incestiači moji. Len poďte gumne. Vy si myslíte, že mi môžete prebrať biznis? Hohoho. Ak ten biznis nedostane Trevor, tak ten biznis nedostane do prdele nikto. OK, tu ešte nie je jeden kokotko, ale ten bude asi dole. Našiel varňu, našiel som varňu a našiel som aj čuráka, ktorý ju bráni. No tak, zasmej sa, nech vyletí vtáčik. Ja prídem bližšie. Ja viem. Tak, tie toho odpálilo na ten stôl. OK, tak, bandasku. A ideme na to. Ohoho, benzín v varni, metanfetamínu, do prdele, Walter White. Bych mal naučiť nejaké lekcie. OK, ideme uvariť varňu. Tak, nalejeme to na každý centimetr tohto baráku. Era skoro na každý. Stačí to len vyliať. Takto, ono to chytne celé, pozrite sa na tú konštrukciu a na tú kvalitu. To vyzerá jak bežný slovenský intrák, ty vole. Nebol som nikdy na intráku, OK, toto mám od toho, čo som počul. Ale nemám dôvod tomu neveriť. A nikto mi nedokázal opak. Jop, toto bude veľký uhlík. Keď s týmto skončím. No tak, lej to Trevor, len to lej. OK, ešte to dolejem tuná, ešte to takto zatočíme. Tak, nádherný slimáčik. OK, a teraz je otázka. Podarí sa mi dať 360 no-scope na ten... Na tú škvrnu? No tak. OK, skoro. Budeme sa hrať, že mi to vyšlo. Tak, je čas to sledovať. Teda nebudeme to sledovať, lebo cool, chlapi sa nepozerajú do explózií.
OK, toto by malo poslať jasnú správu každému, kto by chcel Trevora ešte v budúcnosti nejak ojebať o jeho biznis. Tak. OK, tak ďalto sa rýchlo dostanem na cestu. Ty vole, som nečakal, že mi to vyjde. Normálne som sa vždycky rozmrdal ten kameň. OK, headshoty sme nesplnili. Ale nedostali sme ani hit, fakt. Alebo unmarked. Neviem, za čo to je, ale to je jedno. OK, tak, no, každopádne ďalšia misia je T-čko u Trevora. OK, sme skoro tu. Dámy a páni, nebudete veriť, ale tento šmolkomobil je do prdele uchvatné auto. Nádherné držanie, dobrá rýchlosť, kúrňa. Si to auto normálne odložím do garáže. Tak. OK, OK. Do prdele. Tak, nádherne zaparkované. OK, tak čo tu máme? Čo nás čaká doma? Get back here. You're not even hidden. Have you got it? I've been trying, Trevor. I've been trying. Come on over here, all right? I ain't gonna hit you. I've been trying. I know, I know. I thought you said you wasn't gonna hit me. I thought you said you were gonna find fucking Michael Townley. There's two Michael Townleys living in LS. One is 83 and the other one is at kindergarten. I asked the teacher to put him on the phone just to be safe, but she threatened to call the cops. I ain't no molester, Trevor. Shut up before I molest you, all right? Now, is there anything else? I looked through the phone directory. I did find a Michael DeSanta, about the right age, married with two kids. What's his wife's name? Amanda. Amanda? Yeah. You're a genius, you moron. Come on, come here. Woo! Don't you ever not tell me things I want to know! Sorry, Trevor. Run, you little bastard! Get out here! We're going to Los Santos. Are we? Not you, me and Wade. What about me? You're CEO of Trevor Phillips Enterprises. Find us some business so that we can make some money. And tidy my shit up. Let's go, Wade, come on. I'm driving. You can jerk me off if I get bored. I'm joking. You can suck me off. Are we gonna stop for ice cream? OK, takže Wade pátral a vypátral Michaela DeSantu. Pretože na meno Michael Townley tam nie je žiadna vhodná osoba, ale Michael DeSanta je ženatý, má, je teda v strednom veku a má dve deti. Ale najprv si spravíme jednu malú zastávku a potom sa vydáme do Los Santos, dámy a páni. Trevor vo veľkom meste. Oh, to bude hotové peklo na zemi. Kojot! Ja som toho kojota nechcel zraziť, OK? Do toho ma pritlačila tá štvorkovka. Has a beautiful way of bringing folk together, Wade. Just you wait. And besides, I brought them gifts. Oh, takže na miesto, kde sme už boli predtým, prišli nejakí noví úsadlíci, aby smúčili za padlými. No, tak ty vole, Trevor ako správny občan a nápomocný človek učiní to, aby sa živí stretli s padlými a nebudú musieť smútiť. No to prdele, nie je Trevor zastraný genius. OK, dámy a páni, ideme na miesto, kde sme boli, pretože sa vraciame do tohto kempu.
was here. They slipped. Ice took a hold of this whole place. You're lost, but you are not forgotten, brothers. We'll find that motherfucker. Get killed. Dopredele, ja som kokot, ja som si teraz uvedomil, že celú dobu, asi minútu a pol som nenahrával audio. Takže našou úlohou je rozmrdať zvyšky motorkárskeho gengu v tejto oblasti. Čiže to urobíme tak, že zabijeme každého, ktorý je tu na vonku a taktiež hodíme nejakú tú výbušnú srandu na každý jeden príves. Teda nie na každý jeden, ale na tie prívesy, na ktoré to je potrebné. A celá táto misia musí byť urobená potichu, takže dámy a páni, sledujete majstra v svojom odbore. OK, tamto vidím dvoch pánov na holenie, ktorých by som rád. OK, oni sú traja. OK, počkám, kým budú v správnej pozícii a dám dvoch na jeden výstrel. Možno. OK. Tak, nádhera. OK, ja práve som hodil bombu na nesprávny príves. Á, to je ten príves, ktorý sme odpálili, keď sme tu boli poprvýkrát. Nádhera. OK, tak. Tu na vonku by už nemal byť nikto, ale ja aj tak nebudem šprintovať, aby som sa neprezradil. Alebo... Si myslím, že tu je ešte jeden, niekde. Á, to je jedno. Ja tam proste hodím bombu z tejto vzdialenosti. Máme to? Máme to. OK. 3, 2, 1. Dovidenia, motorkári. Ja milujem vôňu spálených motorkárov večer. OK, tak, vráť sa k vejíkovi. OK, my môžeme zdrhať a môžeme sa vydať do Los Motherfucking Santos za Michaelom. Čo, zabite ho? Ľudia, ľudia, do prdele. Snažte sa zachrániť tých, ktorí pomaly horia vo vnútri, OK? Ja v túto chvíľu nie som ja nie som dôležitý, do prdele. Podstatný, to je to slovo na P, ktoré som chcel povedať, do piče. OK, tak. Wade, nestrachuj sa, išlo to všetko hladko, jak po zasranom másle. Tak, a teraz môžeme ísť do Los Santos. Čo je 4,5 km, takže ja to trošičku zostrihám a nechám tu len pasáže s nejakým dialogom. Ako je táto. Now you're starting to grasp the pertinent questions. Who is this guy using my dead friend's tired ass movie quotes? With my dead friend's alias? And my dead friend's family? And a house that must have been paid for with my dead friend's stashed millions? Wow, that's a real mindfuck. Yeah, I'll show you a fucking mindfuck. I'm gonna stick my boy in your eye, it's gonna come out of your ear, huh? I didn't mean anything by that! Ja ti ukážem taký mindfuck, keď ti prestrchí môjho chlapca cez oku a vidí ti cez ucho, do prdele. I'm about ready to turn you into roadkill! Ty vole! Please, don't turn me into anything! I just wanna be Wade! Oh, Wade! OK, Wade, ešte tam nie sme, takže drž hubu. No tu na Wade nechápe, že Michael fakt žije, pretože hej, on mal... Vlastne Michael umrieť na začiatku hry, ale neumrel. A nejakú záhadu používa alias Trevorového mŕtvého kamoša. Trevorového kamoša skryté milióny a podobné sračky. No takže, Trevor si teraz príde po nejaké odpovede. Ohľadom toho, prečo do prdele sa Michael za celú tú skurvenú dobu neozval. Kej, Trevor hovorí príbeh, okej, držím hubu. Kej, chlapec menom Trisha. To je dobré meno. Výborné meno, Trevor. Kej, Trisha bol veľmi múdry a veľmi nadaný. He should become a baseball player. No, he shouldn't.
Because he's not a fucking sellout idiot. Nebude hrať baseball, pretože nie je sellout. Had a stick jammed up his ass. What could he do? I'll tell you in a second, okay? Okay, wait, drž hubu. Ja ti poviem zvyšok toho príbehu. Len má nechaj koncentrovať sa na cestu. Lebo z teba urobí koncentrát, ty zmrt. Los Santos. OK, je čas na nejaký ten malý dramatický prejav na malom kopčeku. Takže Wade, drž hubu. Toto je môj moment. Idem si po teba, Michael. Za malú chvíľu. So, Michael, this is where dead men come back to life. It's been nearly 10 years, but you'll keep for another day or so, huh, old friend? You motherfucking fuck! I grieved for you! You weren't even fucking dead. You were my best friend. Well, guess who's coming to shit on your doorstep, you fuck! Presne tak, Michael. Trevor za tebou smútil roky a ty si ani nebol mŕtvý. No tak teraz hádaj, kto sa ti prišiel. Teda kto sa ti príde vysrať na rohošku, ty zmrt. Okay, máme ísť do Floydového apartmánu. Floyd je Wadeov bratranec. Okay, ďalší Trevoru príde. Druhá časť, let's go. Right. OK, nadaný chlapec a zasekla sa mu konár do prdele, takže ťažký úraz, ktorý ho poznamenal na celý život. Chcel sa stať pilotom a všetko to vychádzalo, pokiaľ až do dňa mu nejaká zlá čarodejnica nepovrdala mysle a poslala ho do hlbokého smutku a zúfalstva a beznádeje. Ale všetko sa to zmenilo k lepšiemu po tom, čo našiel trola so striborným jazyčkom menom Michael, Michelle. Kej Trevor je tento príbeh stále o chlapcovi menom Trisha. Kej trol okrádal každého pod mostom. A sem tam vykrádal obchody a krčmy. To prdele zastrané mesta. Okay, a presvedčil našeho hrdinu Trishu, aby ukrádal ľudí taktiež. A Trisha to skúsil a bol v tom do prdele dobrý. A všetko bolo dobré, ale iba na chvíľu. Až pokiaľ troll nestretol ďalšiu trolicu. Je trolica do prdele, spýtuje jedno. Trolicu v strip klubu a vzal si ju za ženu. A trolica mu vytlačila malé trolčatá. A Michael zoslabol a prestal vykrádať a tak Trevor si našiel nového kamaráta Breda. A všetko sa to postaralo, Michael v úvodzovkách umrel a Brad bol zavretý. Jasné. A potom sa troll vrátil späť z mŕtvych. Výborný príbeh Trevor, rozhodne nie je nejak založený na osobnej skúsenosti a v životných situáciách. Tak, OK, tri sme 300 metrov od apartmánu, takže ideme tam. Stretneme sa s tu na rodinou Wadea. Ty vole, to bude určite výborná rodinka. Pozrite sa na Wadea. Jeho bratranec musí byť minimálne rovnako jednutý, takže to bude rozhodne prdel. OK, Floyd, máš návštevu. A túto návštevu fakt nechceš nasrať. Ja ti dám kto. Fuck! He's come to visit you, you rude fuck. Now get up off the floor and fix me a fucking drink. Oh, you wait. I heard you was off smoking meth somewhere. No, not somewhere. Here, he's gonna smoke meth here. Give me a fucking lighter. You can't smoke here. OK,
Okay. This is my girlfriend's place. She's at a business conference. You can't smoke here and you can't stay here. How's it going, cousin? It's been a while. Yeah, I ain't seen you since you was caught in Evelyn's bed. A guy was never proved. You gotta go, both of you. My girlfriend, she'd kill me if she knew I had guests. Well, it's not much of a girlfriend if she don't like your family. Now, would you get me a fucking drink? I'm not gonna ask you again. Oh, yeah, okay. Wait, I ain't got no booze. Well, then you go out and fucking get me something. You go, too. All right, okay. Fuck. OK, takže Trevorové nové miestečko, Floydov apartma. Floyd mi zatiaľ zajde na nejaké to skurvené pivo, pretože Floyd očividne nie je poriadny chlap. A toto je jeho priateľka a jej patrí tento apartmán. Tej vole, moc formálna fotka, to je nejaká kravaťácka pizda určite. No, každopádne toto bude miestečko, z ktorého Trevor bude nejaký následovný čas vykonávať svoje operácie. Každopádne, dámy a páni, toto bude všetko pre dnešnú epizódu. Ak sa vám video páčilo, hoďte tam like a odber. Ja budem nesmierne rád. V ďalšej epizóde sa teda vydáme za Michaelom a uvidíme, čo nám povie. Teda, čo povie konkrétne Trevorovi ohľadom toho, že sa mu neozval celé tie roky a že fejkoval to, že je mŕtvy. Každopádne, ešte raz, ak ste došli do konca a páčilo sa vám video, hoďte like a odber. Ja sa s vami lúčim.